Milí diváci, vítam vás pri ďalšom rozhovore z nášho štúdia. Dnes sa budeme rozprávať o ochorení, ktoré postihuje veľkú časť našej populácie. Reč bude o osteoporóze, ktorú veľmi zjednodušene môžeme nazvať aj rednutím kostí. My sme si do nášho štúdia prizvali pani doktorku Zuzanu Lorincovú, ktorá nám o tomto ochorení povie viac. Pani doktorka, vítajte u nás v štúdiu. Ďakujem pekne za pozvanie. Začneme s tou prvou, ale aj najpodstatnejšou otázkou. Čo je to vlastne tá osteoporóza? Takže osteoporóza je chronické, teda dlhodobé ochorenie kostí, ktoré nám spôsobuje, že nám tie kosti rednú, stávajú sa krehkejšie a následkom toho a znížením ich pevnosti je zvýšené riziko zlomeniny. Tento deň si vlastne pripomíname od 1997 roku, kedy Medzinárodná nadácia pre osteoporózu určila práve 20. október ako deň osteoporózy. Možno, ak by ste nám vedeli povedať, aké sú vlastne príčiny vzniku tohto ochorenia? Takže príčiny máme buď ovplyvniteľné alebo neovplyvniteľné. Medzi tie neovplyvniteľné patrí pohlavie, vek, rasa. S tým nevieme urobiť nič. A potom máme ovplyvniteľné a to sú teda tzv. Faktory vonkajšieho prostredia. A to znamená naša životospráva, to znamená, čo jeme, ako sa hýbeme, či pravidelne cvičíme a teda čo obsahuje naša strava a či má dostatok potrebných nutrientov na to, aby tá kosť bola zdravá. V podstate tá kosť sa nám vyvíja a pevnie najviac do toho 35. roku života. Takže dovtedy máme my takéto okno príležitostí a ten čas, aby sme si tú kosť vybudovali čo najpevnejšiu. No a na to je veľmi podstatný pohyb. Aj pri kvalitnej strave bez pohybu tá kosť nebude pevná. Takže na to by som teda chcela hlavne dnes upozorniť, že naozaj okrem teda vyváženej strávy, o ktorej ešte budeme hovoriť, by sme mali myslieť hlavne na pohyb, pretože kosť nie je len nejaká palica, ale kosť je živé tkanivo, v ktorom prebiehajú neustále deje, dochádza k osteoformácii, osteoresorpcii a ona potrebuje ten stimul vo forme toho pohybu. A ak by sme teda chceli vedieť niečo viac o tej chorobe, existuje možno niekoľko, alebo existujú rôzne druhy tej osteoporózy, po prípade vlastne akých ľudí, aké možno vekové kategórie najčastejšie postihuje táto choroba, toto ochorenie? Takže osteoporózu delíme na primárnu, sekundárnu a rôzne podskupiny, ale v podstate najväčšiu časť našich pacientov tvoria ženy, a to ženy po menopauze, kedy vlastne sa stráca taký ten protektívny vplyv estrogénov a potom tie pacientky sú vlastne vystavené riziku tej osteoporózy oveľa častejšie ako muži. Ale mužov tiež neobchádza toto ochorenie a teda vzhľadom k tomu, že celosvetovo populácia starne a Slovensko nie je výnimkou, tak aj u nás nám pribúdajú pacienti mužského pohlavia. No, treba si povedať, že aj deti môžu trpieť s rednutím kostí a my sa teda čím ďalej viac stretávame s mladšími pacientami. Väčšinou teda sa hovorí, že ideálne, alebo teda zvykne postihovať ženy po 50. roku života. Aj v štatistikách sa udáva, že zhruba každá druhá žena je vo zvýšenom riziku či osteoporózy alebo osteoporotickej zlomeniny. Ale teda vidíme v praxi aj mladších pacientov do 50 rokov. A teda z mojej skúsenosti sú to hlavne muži. A títo muži, keď teda vylúčime všetky možné patologické príčiny, tak v závere to vychádza, že je to následkom toho, že od puberty fajčili a vlastne ten pohyb nebol veľmi obľúbená aktivita v ich živote. A je to možno tak, že tá osteoporóza je aktuálne rozšírenejšia, ako bola možno niekoľko 10 ročí dozadu? Alebo niekoľko rokov v podstate dozadu? Určite áno, pretože jednak populácia starne, takže ľudia aj sú starší, aj sú chorejší a aktuálne teda tá naša detská populácia alebo adolescenti, ale aj tí mladší ľudia sa vyhýbajú alebo nešportujú toľko, ako to bolo v minulosti, keďže máme iné formy zábavy. Samozrejme. No my sme už taká sedavejšia generácia trošku. A keď už teda sa bavíme o tej osteoporóze, ako ju vieme diagnostikovať? Vie si ju človek diagnostikovať možno nejakým spôsobom už aj sám, alebo na to nijak nepríde, kým nenavštívi lekára kvôli nejakým ťažkostiam, povedzme? Osteoporóza sama o sebe nebolí.
Takže v podstate pacient ako taký sám môže na ňu prísť nie tak, že dôjde k zlomenine. A to môže byť taký prvý signál, že má osteoporózu, ale zlatý štandard diagnostiky je denzitometrické vyšetrenie. Takže pacient príde na dané pracovisko a toto vyšetrenie je nebolestivé, trvá krátku chvíľu, 10-15 minút a v podstate tam máme záver, či teda má tú osteoporózu alebo nemá. Len chcem povedať, že na Slovensku máme dostatok denzitometrov, čiže toto vyšetrenie je dostupné vo veľmi v podstate v rýchlej dobe. Takže aktuálne máme aj novinku, že môže odosielať na toto vyšetrenie aj obvodný lekár, čo doteraz nebolo. A vieme si možno aj povedať, ako takéto vyšetrenie s tým denzitometrom, ako to prebieha? Takže pacient príde, pokiaľ nemá na sebe kovové časti oblečenia, tak môže aj oblečený si ľahnúť na taký stôl denzitometrický a tam zrelaxuje 10 minút približne. No a v podstate ten rentgen laborant ho vyšetrí. Nie je to ani uzavretý priestor, čiže keď má niekto klaustrofóbiu, tak môže toto vyšetrenie absolvovať tiež. Limity sú u niektorých denzitometrických stolov nadváha, takže toto je jediné možno, ale tých pacientov našťastie nemáme ešte na Slovensku toľko veľa. A keď už sme teda spomínali vlastne, ako ju teda vie lekár diagnostikovať, vie človek nejak predchádzať tej osteoporóze, aby sa nepotreboval dostať na to vyšetrenie ku vám? Áno, prevencia nám začína už v detstve. Takže deti same nevedia samozrejme, ale rodičia sú zodpovedné za to, čo tie deti teda príjmajú v strave, či sa dostatočne hýbu. Takže určite zloženie stravy, a to dostatočné množstvo vápnika, vitamínu D a bielkovín. No a okrem toho teda ten pohyb, ako som už spomínala, pre ľudské telo je prirodzený pohyb, chôdza, takže určite toto nebráni tým deťom, aby sa hýbali. A keď ste teda spomenuli vápnik, vitamín D, bielkoviny, možno vedeli by ste ľuďom poradiť, čo je ideálne jesť, aby predchádzali tej osteoporóze? Tak ideálne si obohatiť už od malička strávu, mliečne výrobky samozrejme a najviac obsahujú tvrdé syry. Takže keď chce niekto siahnuť, po tomto ideálne doporúčam aj do 10 dávať deťom. No a makové koláče, keď koláč makový. A potom, keď niekto netoleruje mak alebo mu nechutí, tak sú potom aj oleje makové, respektíve sezamové. No a čo sa týka vitamínu D, ten je najviac obsiahnutý v rybách. Takže ryby zaradiť pravidelne do jedálnička, ale to nielen z pohľadu kosti, ale aj z iných pohľadov. A existujú možno nejaké formy pohybu, ktoré sú vlastne také, že ideálne pre tých ľudí? Neviem, či už trpiacich osteoporózou, alebo skôr, aby predchádzali tej osteoporóze? Takže pre všetkých, bez výnimky, je chôdza ideálna. Ideálne 30-60 minút denne. Samozrejme, pre deti všetky formy pohybu. Čo najviac sa hýbať. A u tých pacientov, ktorí už majú osteoporózu, tak tá chôdza je ideálna. Samozrejme v správnej obuvi, po správnom teréne, správnou intenzitou. To už každý ako môže. No a tu teda naozaj nie je výhovorka, pretože každý, kto vie chodiť a nie je obmedzený, tak si môže obuť tenisky a ísť von. Nestojí ho to nič, jedine tá pravidelnosť, myslieť na to a vyraziť von. Ideálne, keď idú rodičia, idú aj deti, takže motivovať tie deti a ísť s nimi von. Ešte je vhodné pre tých pacientov s osteoporózou aj také svalové cvičenie, ideálne so svojou vlastnou váhou, respektíve keď tak len veľmi malé váhy, určite nie v posilovni s ťažkými váhami. No a plávanie a bicyklovanie, ale to je skôr z pohľadu, aby si zachovali takú tú koordináciu pohybovú. A napríklad nejaké kolektívne športy alebo niečo takéto sa neodporúča? Predsa len pre tie detičky možno, či to nie je zábavnejšie, zaujímavejšie byť v kolektíve? Pre deti určite, aj v podstate pre každého, kto nemá osteoporózu. A u pacienta s osteoporózou nie sú ideálne kontaktné športy, pretože tam hrozí riziko úrazu a tým pádom aj riziko zlomeniny a to by sme neradi. Samozrejme. No tak keby sme mohli ešte urobiť také nejaké to shrnutie nakoniec.
Ja by som ešte len chcela upozorniť na jednu vec, keď môžem na záver. Samozrejme. Lebo máme takú dobu, kde je moderné, sú rôzne formy strávovania, vegánstvo, frutariánstvo a rôzne takéto záležitosti. Rešpektujem každého samozrejme názor. Len aby si uvedomili, že treba naozaj to zloženie obohatiť stravou, ktorá obsahuje proteíny a vápnik, lebo naozaj to sú tí naši klienti, ktorí po 30. roku života prídu a majú preriedenú kostnú štruktúru, pretože väčšinou sú to mladé ženy alebo takí mladí, ktorí podľahnú týmto modným trendom a tie diety dodržujú veľmi prísne medzi tým 20. 30. rokom života a to je to obdobie, kedy by si mali tú kosť spevniť a nie toto je vždy tá ideálna cesta. Dobre, tak týmto asi môžeme ukončiť náš rozhovor. Ja teda dúfam, že aj vďaka tomuto rozhovoru budú ľudia viac dbať vlastne na tú prevenciu, čo sa týka osteoporózy a veríme, že aj takáto osveta, ktorú ste tu teraz vlastne aj vy priniesli, je veľmi dôležitá a týmto vám srdečne chcem poďakovať, že ste prijali pozvanie k nám do štúdia. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme aj my. A vám, milí diváci, prajem pekný zvyšok dňa a vidíme sa na budúce.